když nemůžeš, přidej víc, zakřič prostě v plný plis. Slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, přidej víc, zakřič prostě v plný plis. Že to dáš, ne to máš, že to dáš. Byť zdravý sa rovná šťastný a aby to tak naozaj bolo, je potrebné sa aspoň trochu hýbať. Šport je podľa tých, čo sa mu venujú, tou najlepšou alternatívou pohody pre človeka. Pohyb je prirodzená vlastnosť všetkých ľudí. Čím skôr sa s ním začne, tým je to lepšie. Rôznymi aktivitami mu dali zelenú v základnej škole na ulici Komenského v Smižanoch. Som šťastná, bolo to skvelé. Čo si robil? Cvičil. Všetko. Po dvojročnej covidovej pauze naša škola opäť organizuje veľkú akciu, ktorá má názov Škola v pohybe na podporu životného štýlu, takisto odstranenie dnešných stresov, ale aj prežívať radosť zo športu, z pohybu. Obrovská radosť sa sústredila v dvoch telocvičniach a posilňovni. Vyplavené endorfíny pociťovali športovci pri všetkých možných aktivitách. Deti i rodičia si zmerali sily a rýchlosť v súťažiach. Zároveň si mali možnosť otestovať kondíciu. No a v neposlednom rade skúšali hlavne tí starší, čo ešte dokážu. Po koľkých rokoch ste skočili cez kozu? Podoli. Aké to bolo? Výborné. Vyskúšali sme si kotúľ, výmyk, ale ten nám nešiel. Už je to dosť rokov. Ja som vás videla robiť kotúľ. Aj ste si pamätali spôsob, ako sa robiť? Hej. Takže nič sa nezmenilo? Nie, vôbec nič. Platnička nevyskočila? Nie, vôbec nič, zdravá, jak ryba. Ja som milovala telesnú, takže určite áno, sa mi vrátili spomienky a proste je to úžasné. My sme s rodičmi niečo také nemohli zažiť, také akcie sa nekonali, takže ja som rada, že som si to tu mohla oživiť a pospomínať a prežiť to s mojimi deťmi. Pohyb patrí k životu a patrí k tomu, aby deti rástli, aby sa rozvíjali, je to super. Tenis, ping-pong, potom čo ideme na kolobežke, hrázdu, bež. Boli sme v posilovni, na bežiacom páse, na hore v telocvični na kozy. Sportujeme, hej, na maxa, je super atmosféra, som džusiky, jabúška zadarmo. Je dôležité doplňať energiu? Áno, áno. A koľko tých jablčok ste si dali? Veľmi veľa. Když nemôžeš, tak pridej víc, zakřič proste z plných plic, že slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Prevažne dospelí si uvedomujú, že doba, kedy oni boli deťmi, sa už nevráti. A teda i spôsob života, keď sa do tmy bezhlavo behalo po vonku, je dávno preč. Dnes svetu vládnu mobily, počítače a sedavý spôsob. Školská športová aktivita má za cieľ poukázať na to, že aj obyčajné šantenie nie je vôbec zlé. Áno, to je náš cieľ našej školy a tejto veľkej akcie. Milé podujatie Škola v pohybe skrýva v sebe ešte jednu myšlienku. A to, aby sa rodinný príslušníci stali akýmsi prepojením medzi pohybom a ich hratolestiami. Samozrejme, že je to veľká motivácia pre tie deti, aby aj oni mali pozitívny vzťah k tomu športu. Akákoľvek výnimočná príležitosť je spájaná so želaním veľa zdravia, lebo to je najdôležitejšie v živote každého. Aby nás zdravie naozaj sprevádzalo na každom kroku, musíme mu niečo dať. Tou najlepšou možnosťou je spoločne strávený čas niekde von pri hrách či rôznych športoch, kde nechýba smiech, radosť a pohoda. Yeah.